Takže máme tu ráno Chiang Mai asi 2. apríla. To sme tu tretí deň na takú prehľadku dedín, to vyzerá mestečko. Po ráno, teraz sa mi trochu ruky. Sme v dedinke Ban Thong Luang, nedaleko Chiang Mai. Sú tu rôzne etnické skupiny, horské kmene. Tuto máme doprava Aka Village. Pozrieme sa, ako nám vyzerá okolie. Nó phi rồi ta thăm báo có là bả có bị chịu cái này chỉ đi liền đâu áo một ta có là bả phải đó nghe cái có phải trong ta tao nó tao mới đâu tao ngồi phi tao bên phải gạt cái không có tao đâu. Prvý odvážlivec, ktorý sa ide na zožrať krokodilom. Tak, rozlúč sa s rodinou. Eat like chicken, eat duck.
eat cats, eat dogs, sometimes eat tourists. Wow. Be careful, Mr. Toto. When the moment reach, you will control the crocodile come up. Nè, crocodile cái đích nói. Rồi là mình cần thêm một thuyết phục còn. Oh my God! Hey! What is? Oh. Okay, stop. Be careful. Lên cầm vào thành nữa ai đấy. Cha rồi đi sắc sảo. Ta lại đây này. Bái. Sạt lỗ lý. Đi. Oh my God. Hiến hòn. Mình có cái hiến hòn. Oh my God. Hello, crocodile, hello. Yes. Hello. Takže omylom sme sa ocitli na loďke. Omylom? Za 1000 bahtov. Dvojhodinová plavba loďou po rieke okolo mesta. Tuto máme našich spolucestujúcich z Číny, tešia sa. Zrovna nemusel som ich točiť, ale dobre. A nech prekladá do slovenčiny. ต้อนรับสู่ล่องเรือแม่น้ำปิงนะครับ Takže počas plavby sme sa zastavili Thai Farmer's House a údajne sa tu nakrúca v týchto priestoroch úžasný film Rambo 4. Stolík v podobe loďky. Tuto máme druhý taký istý, stoličky okolo. Nejakej tu bola cooking school, ale všetko už je iba minulosť. Tuto máme kostričku slona. A ručný mlyn na ryžu. Chlapík povedal, že či to nechcem skúsiť, ale povedala som mu, že si to kúpim v markete. Hýbaj vyskúšať, ak sa to mele. Zaujímavé ale priestor ináč, možno, neviem, či to je fakt, že to si nakrúcali, ale mohli, ako interiéry sú to celkom pekné. Map of this river. Je. Or we call Ping River. This we call Ping River. To je nakreslené. Starting from Qingdao. Come slow down to Chiang Mai, and then come slow down to Bangkok. All the way to Bangkok. 600 kilometers. This river? Yeah, this river. From Chiang Mai, Yeah. From Chiang Mai all the way to Bangkok, 600 kilometers. Oh. Ideme na lodi. If you take by boat, 2 or 3 weeks. Yeah, 2 or 3 weeks. But On your boat, yeah? we have 4 years ago American people they take canoe, kayak. Oh, Take yeah, kayak yeah, yeah. boat from Chiang Mai Yeah. to Bangkok about 1.5 months. It's 1.5 This months. is American. Yeah, it's long. Opäť tu máme večer, neviem si tu štenky, pouličné jedlo, sonka, flight noodle s kuracím masom, čo na to hovorí? Výborné. Hovorí, že výborné. Ja tu mám, že
fried rice, smažená ryža s nejakú zeleninu, kuracím mäsom a tak ďalej. Takže takéto je okolie, kde sa napchávame. Ulica, plechové stolíky a tuto sa to všetko mastí. Hen tam sa to robí, tuto máme stoličky tiež. Tuto sedia ľudkovia, hen tam sú autá. Ďalší stánok opodiaľ, tam sa robí nejaké jedielko. Okolo chodia ľudia, po chodničku. Takže takto sa stravuje na ulici. Perfektne. Tuto nám to donesie úko. Krásny šejk. Elegantné. Toto je auto nášho drivera. A tu ho máme. Hello, mister. Yes. 3 dní nás vozí. Yeah. Sightseeing. Good driver. Tuto máme celý proces vlastne výroby tej bavlny. Najprv je motýl, nakladie vajíčko. Larvičky. Živé, ešte sa tu mrví. Potom sa zafúklia. Urobia takéto kokóniky. Dva druhy kokónov, biele sú Čína, žlté Thajsko. Tu sú tie biele na klade. Kokóniky. Vnútri je červík, potom takéto kokóny putujú tetuške do hrnca, kde ich uvarí. Na tomto hrnci ich varí. Vlastne, jak sa varia, tak si ich odmotáva. Sa to dobre odmotáva, ten vlasec. Samozrejme ten červík vnútri, čo je, sa uvarí a potom uvarený končí. Tuto vajíček. A z toho potom vznikne takto namotané vlákno, majú veci, látky takýchto starých trestných. Takže sme v diaľničke, kde robia, ručne vyrábajú vážniky, tu ich malujú, najskôr ich tu naštiepajú, ručne všetko, ručná prácička, bambusové. Tuto tetuška už lepí papier na to. Že tie stojany na tie parazóny, v těch pixlách, v betóne, to tam je. Úžasné. To vyzerá posušený a potom to ide ďalej. Nejaký majsterko niečo robí. Tuto na majsterku na počkanie nakreslí na batoh, na tričko, na čapicu, čokoľvek. Takže sme neodolali. Sonka si dáva na taký malý ruksačík nakresliť slona. V priamom prenose, že za 5 minút to zmákne. Žiadne predkresľovanie, hneď ide.
vysuší to pekne, aby mohol dávať ďalšiu farbu. Bude asi skoro hotový. Majú pomimo práci, si môžu prividieť asi. Ty